Ahojte, moje meno je Reč a dneska to bude sociálny experiment alebo prank, neviem, nazvite si to ako chcete, vezme si ma. Pôjde vlastne o to, že pôjdem medzi ľudí a budem sa pýtať dievčat, či si ma vezmu alebo nie a budem očakávať ich reakcie. Takže vidíme sa za chvíľku tam, zatiaľ čaute. Ahoj, môžem sa ťa niečo spýtať? No. Vezme si ma? Jasné. Ahoj, môžem sa ťa niečo spýtať? Vezme si ma? Nie. Nie? Ja som imigrant a potrebujem, aby si ma niekto zobral, pretože ma ináč vrátia do Ukrajiny. Prosím, prosím, mám aj prsten pre teba, pozri, poď, tam je hneď kostol, ale ja som prefarbený. Ty si kresťan? Ja som kresťan, ale nemusí to byť len v kostole, mne to je úplne jedno, ja hlavne potrebujem svadbu. Ahoj, môžem sa ťa niečo spýtať? Vezme si ma? Ani nie. Ahoj, môžem sa ťa niečo spýtať? Vezme si ma? Nie. Ahojte, môžem sa vás niečo spýtať? Zoberieš si ma? Jasné. Počkaj. A môžeme ísť do kostola, ak chceš. Poď. Môžeš s nami za družičku. Pohodičke. Poď. Budeme mať 4 deti, dobre? Jedno sa bude volať Uršula, jedna... Ahoj, môžem sa ťa niečo spýtať? Vezme si ma? Nie. Nie? Co som až taký škaredý? Tak aspoň ružičku. Dobrý deň, nech sa páči, pekný deň vám prajem. Ďakujem pekne. To máte, nech sa usmievate. Nech máte radosť. Ak sa vám video páčilo, dajte palec hore. Pre moje ďalšie videá nezabudnite zanechať odber. Toto by bolo asi v dnešnom videu všetko. Lúči sa s vami Reč. Čaute.